A čus ľudia, vítam vás u jedného shortu. No, prestávam s herným žánrom. Proste nejdem natáčať hry. Idem sa odhaliť a idem natáčať z reálneho života. A vážne, teraz vám radím, nehrajte moc hier, lebo sa stanete závislými, neviete, čo máte robiť potom, keď už nemáte žiadnu zábavu na telefóne, nemáte čo robiť, nudíte sa, nanudíte.